plán B, ako ho volám. Dobrý deň, Pomianský most je dole a všetci sme mali možnosť vyskúšať si, čo to znamená super upchaté mesto, super upchatý hlavný ťah od Oščadnice až po Žilinu v obidvoch smeroch. Naozaj tá situácia nie je dobrá, ale myslím si, že má riešenie, aspoň čiastočné. Tým, že už vieme viac ako rok o tom, že Pomianský most bude dole a bude takáto situácia, ktorá nastala, tak sme pripravili, a teda ja konkrétne som pripravil tzv. Plán B, ako ho volám, pre Kysuce, ktorý je úplne jednoduchý a spočíva v tom, že sa zakážu križovania na jednotlivých križovatkách. Mnoho ľudí od štvrtku mi napísalo, že podľa nich je to logické a majú pravdu a mnohí tak už jazdia dnes, pretože to je jednoduchšie, efektívnejšie a bezpečnejšie. Spočíva tento návrh v tom, že výjazd z mesta smerom na Žilinu by sa realizoval len cez Radolský most, výjazd z mesta smerom na Čadcu by sa realizoval len cez diaľničný privádzač a takisto vjazd zo Žiliny smerom do Kysuckého Nového Mesta len cez privádzač, vjazd z Čadce do Kysuckého Nového Mesta len cez Radolský most. Ostatné smery by boli zakázané a spôsobilo by to jeden pozitívny fakt a mohli by sme vypnúť svetelnú križovatku pri diaľničnom privádzači. No a križovatka, túto čo je za mňou, Radolská križovatka, tak tá by mala iba jednu jedinú červenú, a to vtedy, keď bude vypúšťať Vadičovskú dolinu smerom na hlavnú cestu. Ten efekt by mohol byť naozaj veľmi pozitívny práve pre tých ľudí, ktorí cestujú v špičke po hlavnej ceste, ale rovnako tiež pre ľudí, ktorí sa snažia všemožne opustiť Kysucké Nové Mesto smerom na hlavnú cestu alebo smerom do Vadičovskej doliny. Takže takéto riešenie by mohlo preklenúť jednak teraz zlú situáciu, ale mohlo by pomôcť aj do budúcnosti, pretože tá situácia sa bude ešte zhoršovať, pretože v budúcom roku o nejakých 10-11 mesiacov príde aj k zatvoreniu dočasného premostenia vo Vráni. Takže práve preto, že takéto riešenie podľa mňa existuje, som navrhol primátorovi, aby zvolal taký okrúhly stôl alebo pracovné stretnutie so zástupcami jednak správcu komunikácie a policajtami, aby sme riešili oficiálne takýto návrh a zistili, či to má alebo nemá riešenie. Každé jedno zrušenie odbočenia a križovania vie pomôcť tej situácii na hlavnej ceste a tým pádom aj na všetkých vedľajších cestách vrátane ciest Kysuckého Nového Mesta. Ten link na mapu, ako by to mohlo fungovať, uvádzam v prvom komentári, aby ste mali možnosť si predstaviť, aké to bude, keď budete vychádzať, ja neviem, zo Šefleru smerom na Čadcu alebo zo Žiliny smerom do Nesluše. Takže dajte mi vedieť, čo si o tom myslíte a teším sa, že z toho možno niečo vznikne.